No hlavne to, že tu pre nás mladých nie je nič také, kam by sme mohli ísť. Nejaká klubovňa alebo niečo podobné? No také niečo. Tu nie je nič, kde si môžeme ísť sadnúť taký v tom už tínedžerskom veku. Zahrať sa treba z niečo, futbal a tak? Áno, tak stolný futbal, také niečo, taká miestnosť by tu bola treba. Ale trápi ma to, že mohla by byť tu taká posilovňa pre mladých ľudí, ktorí by chceli cvičiť a tak ďalej. Počas môjho pôsobenia vlastne tu na obecnom úrade bolo viac pokusov na zriadenie nejaké klubovne, alebo ako keď poviem pravdu, my sme boli mladí, mali sme klub mladý, ktorý bol vlastne na športovom dome. Boli pokusy aj vrajím, ako som ja starostom. No vždy to stroskotalo len na tom spôsobe, pretože musíme si predstaviť to, že niekto musí byť za ten materiál alebo vlastne za tú miestnosť zodpovedný. Musí to byť osoba, ktorá má viac ako 18 rokov, aby bola zodpovedná za to. A málo kedy, keď sme sa bavili, systém si viem predstaviť, ako bol kedysi. To je jedno, že či je terajší režim alebo minulý režim, lebo ten bol ešte prísnejší ako teraz, ale priestory sú obecné a by sa dalo využiť tie priestory aj teraz. Len je potrebné to, čo som povedal. My, keď sme to riešili, tak mal vždy niekto bol vedúci klubu, bola nejaká klubová rada alebo a vždy mal tam niekto službu, že zase nemôže to byť stále na hlave toho predsedu. A ďalšie to stretávanie mladých v tých priestoroch, nesmiel si zmýliť, čo sa aj zmýlilo, že to je pohostinstvo, že sadneme si a donesieme si alkohol, budeme piť a nedaj Bože, nezleteli, čo sa tiež stávalo. Viem si to predstaviť, len ďalšia troška problém je v tom, že v tej miestnosti, kde bol klub mladých, treba sa podeliť aj ostatnými, čo vyvíjajú krúžkovú činnosť, či je to cvičenie alebo súbor úsmev, ale všetko sa dá zladiť. Len potrebujem konkrétny návrh, ako si to predstavujú mladí, aby to fungovalo, čo si pod tým predstavujú, akú činnosť budú vyvíjať, treba aj to hranie toho stolového fotbalu alebo iných stolových hier, ale ešte raz vravím, ako nie nejakým spôsobom, že to bude nahrádzať nejaké krčmy alebo ďalšie takéto pozáverečnej, lebo predtým bolo tiež, keď to má byť klub mladých, nevrajím, mávali sme, robievali sme aj diskotéky, robili sme aj takéto veci, len vtedy bola podmienka, že dokonca sme museli robiť cez tú diskotéku kultúrne programy, aby sa to vyplňalo. Boli vtedy tie programy aj na hrane vtedy socialistického zriadenia, zákona, a to už sú už také úsmevné príbehy, mladým to hocikedy poviem, teraz by to už nechápali, že čo bolo na hrane zákona, čo sa týkalo zmýšľania socialistických vecí, ale s tým ja nemám problém, ale takisto ako na ostatných veciach, takéto veci by rozhodlo obecné zastupiteľstvo, ale nemám problém to podporiť, ale vrajím, musí to mať nejaký systém, niekto za to zodpovedný, a vlastne týmto spôsobom si to viem predstaviť. Čiže čo, aby sme teda priamo odpovedali tomu mladému mužovi, má prísť vyslovene za tebou a na nejakej kvázi až štvorke spísané nejakú činnosť, že čo by tam chceli robiť, a teda kvázi nejaký program a samozrejme aj osobu alebo osoby zodpovedné, hej, že tak, aby sa to dalo potom predložiť zastupiteľstvo. Presne tak, ako sa bavíme teraz, je potrebné, kto je za to zodpovedný, alebo mladý človek, ktorý prezentoval toto, čo by chcel, alebo ako by to malo vyzerať a fungovať, tak ho poznám, lebo tento rok končil 9. ročník, má 15 rokov a nemôže byť on zodpovedný za to. Nie je problém. Osoba staršia ako 18, hej? Osoba staršia, aspoň toho vedúceho, a vlastne on je si zodpovedný potom aj za tie priestory, ktoré vlastne tam boli, aj o zverejný materiál, ktorý tam je, lebo vrajme, my sme mali zakúpené stolové hry, kedy si bol v klube gulečník a takéto veci a chodili sa tam hrávať. A ešte raz vrajme, robievali sa aj diskotéky. Len samozrejme, že aj vtedy sa kadejaké neplechy spravili, stalo sa. Ale
musí byť niekto za to zodpovedný a vždy to na tom stroskotalo, keď sme sa bavili o tom, že kto by to robil, že nikto nechcel byť zodpovedný za to, že prevzia tú zodpovednosť. Lebo sú to materiálne veci, ktoré sú tam teraz športový dom ako taký je zrekonštruovaný z projektov SEJA a ja s tým nemám problém. Len to musím, vravím ešte raz, zmysluplné a nejaký systém tam zaviesť. A rozprávame sa pre nich takýto klub a kvázi prenájom miestnosti od vás zadarmo, alebo by ste potom od nich niečo chceli? Pokiaľ by to bolo zriadené obcov a takýmto spôsobom, alebo či si zriadia neziskovú organizáciu alebo niečo takým, pokiaľ by to nebolo využívané ako komerčne, že tam bude sa niečo predávať, že spravia tam nejaký bufet alebo vyberať vstupné, tak si to viem predstaviť aj zadarmo. Na to majú tie priestory slúžiť pre širokú verejnosť. Ale pokiaľ by si tam niekto chcel robiť to upozorňujem hneď teraz nejaký biznis. Bohužiaľ, musíme ísť do nájmu, lebo nemôžeme robiť niečo, alebo dotyčnej, keby to bol klub mladých, že prenajme tretej osobe v žiadnom prípade. Pokiaľ by to bolo takýmto spôsobom, si to viem predstaviť bezplatne. Ale pokiaľ by tam niekto chcel robiť nejaký biznis, ako som už povedal, by to bolo za úhradu. A sú vlastne tie miestnosti sú vlastne k prenájmu, môže si ich každý prenajať na nejakú činnosť, ale tiež tie priestory sú pre verejnoprospešné účely, nie väčšinou komerčné, ale prenajíma sa to, ale ešte 2 roky sa mi zdá, nemôžeme to až tak veľmi komerčne využívať, pretože je to, ako som už povedal, z projektov únie opravované. To nesmie. Asi to bolo tam v tom programe. Dobre, aby sme odpovedali ešte tomu druhému mladému mužovi, možno to aj s tým nepriamo súvisí, teda, že by rád, keby tu bola nejaká posilňovňa, tak mohla by obec zriadiť, alebo možno by to mohlo byť pri tom klube mladých, že by sa tam kvázi kúpil nejaký stroj posilňovací, že by sa tam aj stretávali takíto mladí športovci, alebo viem, že bola aspoň v minulosti na strednej škole tu na internáte nejaká posilňovňa, že nejakú možno dohodu obec versus škola pre vašich občanov, tak to nazvem? Pokiaľ by bol záujem, to si viem skôr predstaviť, pretože na posilňu ako takú potrebujete väčšie priestory ako sú a nemôžeme zapratať, dajme tomu bývalý ten klub mladých nejakou posilňou, pretože si predstavte, že tie činky alebo niečo musíte mať nejakú špeciálnu podlahu alebo nejaké tlmiacie prvky a nemôže tam byť, nakoľko tá miestnosť je využívaná nielen by bola, keby bola aj tam nejaký klub mladých alebo nejaká klubovňa, je využívaný aj na kultúrno-spoločenské akcie, pretože na obci sami dobre všetci ľudia vedia, nemáme nejaký kultúrny stánok a využívajú sa na všetky číslu, je to úcta starším až po všetky ostatné veci, MDŽ a ostatné, ktoré sú vlastne nemôžu byť vonku realizovateľné. Takže nemôžeme si to zapratať aj takýmto spôsobom. A priestory ako také momentálne na takúto činnosť nemáme. Skôr si viem predstaviť vlastne dohodu medzi strednou školou, ak by to chceli sprístupniť verejnosti, ale to už je na jednaní. Ale zase viem si ešte predstaviť jednu činnosť, že keby chcel by nejaký kulturistický alebo nejaký klub, že by sa to zriadilo tom športovom areáli, ale to už by bolo na činnosť obecného športového klubu, ktorý by to organizoval. Ale to je všetko. Vždy musíte mať na to ľudí a nie jednotlivca, že dvaja, traja, ale aby, lebo to viem si predstaviť. A neživelne hlavne, ale organizovanie, lebo viem si predstaviť, že keby sme vytvorili nejakú, alebo obecný športový klub vytvoril nejakú posilňu, že neboli by to by len tí, ktorí sú z verejnosti, alebo športový klub, ktorý by bol kulturisti, ale takisto by to mohli na posilňovanie používať hokejisti, fotbalisti, kolkári a všetky športové oddiely, ktoré v obci máme. Takže takýmto štýlom. Takýmto štýlom si to viem predstaviť. A čo teda ten druhý mladý muž tiež má prísť sem a zniesť požiadavku alebo viacerý? Sám nie.
nech sa ohlási alebo nejakým spôsobom, že aká partia je to, alebo kto sú to, koľký sú, ako si to oni predstavujú a povieme, áno, takto by to šlo, alebo takto by to nešlo. A musíme sa stretnúť a porozprávať sa o tom, že či to bude stredná škola, alebo či by sme prizvali následne vlastne predstaviteľov obecného športového klubu, že či oni majú záujem to zrealizovať. A treba si zase uvedomiť v dnešnej situácii, nemáme momentálne financie na cesty a netreba čakať nejaké zázraky, že my teraz, pokiaľ nebudú nejaké projekty, kde by sa dali nejaké stroje kúpiť, ale takisto, ako som povedal, aj to vystúženie tej podlahy, aby sme si sami nezničili zrekonštruovanú budovu, takže až vtedy by sme to mohli. Lebo teraz sú zatlačené tieto kultúrne a športové činnosti do pozadia z dôvodu, ako každý vie, energetickej krízy a týchto nedostatku financií na tieto veci základného charakteru, ale vrajím, keď pouvažujem nad tým, že čo by bolo možné, treba sa len rozprávať a povedať. Ale vrajím, nie jednotlivec, musí byť nejaká skupina, ktorá to vlastne chce.